Vítejte u podcastu Cesta k pravdě, kde společně hledáme hlubší porozumění Božímu slovu, víře a životní cestě s Kristem. Svět kolem nás se mění, ale pravda Božího slova zůstává neměnná. Tento podcast není jen o teologii, ale o reálném životě, o každodenním zápase mezi světlem a temnotou, o naději, kterou nám Kristus dává. Budeme číst písmo, přemýšlet nad jeho poselstvím a hledat, jak ho můžeme žít v dnešní době. Pokud toužíte po hlubším vztahu s Bohem a odpovědích na důležité otázky víry, jste tu správně. Pojďme společně kráčet po cestě, která vede k pravdě. Vítajte v našom kresťanskom podcaste Cesta k pravde. Budeme sa venovať viere, životu a inšpiratívnym príbehom, ktoré môžu pomôcť aj vám nájsť odpovede a dôležité otázky. Moje meno je Marek a dnes tu máme vzácneho hostia, pastora Lukáša. Pastor, mohol by si nám na úvod povedať niečo o sebe? Ako si sa dostal k viere a čo ťa inšpirovalo? Pán vám žehnaj všetkým. Volám sa Lukáš a slúžim v meste Bradford. K viere som prišiel týmto spôsobom. Ja si pamätám, keď som mal 9 rokov, počul som Boží hlas, ktorý ku mne prehovoril: poď za mnou a nasleduj ma. Samozrejme, nikoho som nevidel ten daný čas, kto so mnou rozpráva. Moja inšpirácia bola poznať tú osobu, kto so mnou rozpráva, poznať ho lepšie a bližšie. Tým pádom som začal vyhľadávať, ako sú cirkevné podujatia a tak ďalej, pretože moja inšpirácia bola poznať tú osobu, kto so mnou rozpráva. A za tým som šiel. Dnes, po 19 rokov, keď už viem, že to bol Boh, ktorý si ma povolal, poznávam ho lepšie každým dňom a ďakujem Bohu, že ma našiel. Sláva Bohu. Ale ja som sa dopočul, že ako mladý, dá sa tak povedať, že si študoval za farára. Správne. Moja túžba bola stať sa kňazom, hej? A to bolo vlastne čas, kedy moja túžba bola veľmi veľká, stať sa tým kňazom. A dokonca môžem takto povedať, moja celá rodina už bola tu v Anglicku, ja som bol ešte stále doma na Slovensku, pretože chýbal mi iba 1 rok, kde som mal už vlastne prísť k tomu, že budem riadne ustanovený za toho kňaza. A stalo sa, že som počul druhýkrát Boží hlas, ktorý ku mne prehovoril a povedal mi quo vadis. V hebrejčine to slovo znamená kam kráčaš. Automaticky, keď som počul ten hlas, celý môj život sa mi premietol mojimi očami, že kláňam sa vlastne socham, kláňam sa obrazom a to nie je Boh, ktorý si ma povolal. Onedlho Boh mi ukázal deň, dátum, kedy prídem do Anglicka, tu sa s ním stretnem a tu ho spoznám. Tak, super. No, mnohí ľudia dnes hľadajú pravdu a zmysel života. Pastor, môže sa podeliť o svoje skúsenosti, ako môže človek v dnešnej dobe nájsť vieru a skutočne spoznať Boha? Ako o prvé, chcel by som ťa pozvať so mnou dnes touto cestou stretnúť sa s Pánom Ježišom Kristom. List Hebrejom, 11. kapitola, verš 1, nám hovorí, že základom našej viery je naša viera. Tak ako každý dom má svoj základ, tak viera je základom toho, v čom veríme. Dovolím si takto aj povedať, každý človek, ktorý chce spoznať Boha, je lepšie, keď začne vyhľadávať ľudí okolo seba, ktorí sú budovaní, ktorí sú duchovne na tom lepšie, aby sme sa ich pýtali, aby sme si brali príklad od nich, aby sme mali na nich otázky, pretože sú to ľudia, ktorí sú blízko Boha, ktorí majú vzťah s Bohom
A pre ľudí, ktorí majú pochybnosti, Božie slovo nám hovorí, že viera prichádza skrze počúvaním Božieho slova. Halleluja. Takže ako píše Biblia, že s kým trávime čas, tak aj vyzeráme. Amen. Tak čo by si takým odkázal ľuďom, hej, kto chce veriť, ale má nejaké pochybnosti? Zase prichádzame k veršu, ktorým nám ukazuje Jan 8.32. Slovo Bože nám hovorí, poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Amen. Ježiš je pravda a tým, že ho poznáme a dovolíme mu, aby prišiel do nášho života, on nás vyslobodí. Napríklad zo strápení, z chorôb. Jedine Kristus môže človeku dať spásu a záchranu. Dovol mu dnes, aby prišiel, aby sa s tebou stretol. Zjavenie Jana 3.20 nám hovorí, že Pán stojí pri dverách a klope, čaká k tomu otvorí. Ak počuješ dnes jeho hlas, otvor svoje srdce pre ňo, on sa priblíži k tebe a verím tomu, že to vytlačí všetky pochybnosti, hej? Všetko negativitu z našho života a tým pádom budeme môcť spoznať Boha lepšie. Amen. Takže mohol by si sa takto pomodliť za všetkých, ktorí nás sledujú? Samozrejme, určite, že môžem. Predtým, než sa pomodlím, chcem ešte vám niečo povedať. Bratia a sestry, drahí známi a vy, čo nás sledujete pri týchto videách, chcel by som sa s tebou zdieľať s jednou víziou, ktorú vidím. Mnohí ľudia dnes chcú byť zachránení a spasení. Je veľmi dôležité, aby sme pochopili, že každý, kto chce byť spasený, musí ostať v Ježišovi Kristovi. To znamená vedieť, že Ježiš je Syn Boží, ktorý prišiel na svet a položil svoj život za nás, aby sme mohli žiť. A druhá vec, dôverovať mu v každej situácii. Mnohokrát prechádzame ťažkými obdobím. Kristus je tu stále pre nás, túži potom, aby sme s ním rozprávali, taktiež, aby sme mu vyliali svoje srdcia. A on jediný môže pomôcť našim ťažkostiam. Dnes ti ponúkam sa s ním stretnúť skrze túto krátku modlitbu. Drahý Pane, modlím sa za všetkých ľudí, ktorí dnes možno prechádzajú svojimi ťažkosťami, majú bolesti, nejaká choroba ich trápi. Modlím sa dnes, Bože, aby viera týchto ľudí vzrastla, aby títo ľudia mohli sa približiť k Tebe, drahý Pane. Modlím sa, Bože, v Tvojom mocnom meno Ježiš. Amen. Amen. Tak ľudia, z toho, čo som ja pochopil, je, že naozaj treba traviť čas s ľuďmi, ktorí majú skúsenosti s Bohom a ktorí naozaj je vidno po ich ovoci, lebo je napísané, že každý strom poznáme podľa ovocia. Amen. A čo som pochopil z toho je, že aj s kým trávime čas, tak aj vyzeráme. Určite. A Boh chce aj spasiť každého a pochopil som z toho, že už pred zhruba cca 2000 rokmi sme boli zachránení Ježišom Kristom a to tým, že zaplatil za nás svojou krvou a v ňom máme odpustenie. Ako si povedal, že každý, ktorý je utrapený, Boh je pripravený odpúšťať a vziať si ich do svojho naručia. Čiže je to správne, ako som pochopil ja? Určite správne. Boh je pripravený odpúšťať. Toto si musíme zapamätať. Boh nikdy nie je pripravený súdiť. Božie slovo hovorí, každý, kto uverí, bude zachránený. A tak aj dnes, bratu aj sestra, ak uveríš, že Kristus prišiel na túto zem, zomrel a 3. dňa vstal z mŕtvych, Božie slovo hovorí, budeme spasení.
Aj ty môžeš urobiť takéto rozhodnutie, brat aj sestra, dnes. Ak požiadaš Pána o odpustenie, Pán môže prísť do tvojho života. Amen. Tak ak ťa zajímala táto téma a táto epizóda, môžeš nám napísať do komentárov svoju otázku, napríklad čo robiť a hej, aby si dostal to odpustenie, ku komu máš prísť a tak. Každú otázku milé rád si v ďalšej epizóde prejdeme a budeme sa venovať priamo vašim otázkam. Takže na dnes to bolo asi všetko. Je to náš prvý podcast a budeme sa ďalej tomu venovať. Takže máte sa na čo tešiť a tešíme sa už na ďalšiu epizódu, kde preberieme priamo našich sledujúcich ich komentáre a ich otázky. Určite sa na to budeme tešiť. Tešíme sa na vaše otázky, na vašu prítomnosť. Určite to sledujte. Pán má pre vás pripravené veľmi veľa. Pán vám žehnaj. Pán vám žehnaj a ďakujeme za sledovanie podcast Cesta k pravde. Nezabudnite dať odber na YouTube a lajkovať a môžete to zdieľať priateľom a známym. A samozrejme, nezabudnite písať komentáre, aby sme mohli v ďalšej epizóde to prebrať. Pán vám žehnaj. Pán vám žehnaj.